Zdravím vás, Rick a vítam vás pri ďalšom dieli, tentokrát z našeho singleplayer sériu a ideme na to. Hral som celkom za kamerou, raz som padol v nedri do lávy. A vlastne nechcel som vás zaťažovať s tým, že si vykopem ten kvarc, čo som vytentoval. Tam už vidíte, čo som robil za kamerou. No, toto som vykopal, dal som si prepáliť nejaký netherrack, ešte sa tuto páli. Potom ten melón si vykopem. Potom, čo som vylovil, je to s týmto prútom zase jigmenty. No tak vylovil som dve tieto ryby, jednu tento lilipad, 8 týchto salmonov, tento úžasne ultra mega hustý luk. Ešte by to chcelo jednu power 4, name tag, kosť, clawfishku. Tento prúd to bolo ako prvé, čo som vylovil, nejaké ryby a cedulku. No a dneska by som v tom chcel pokračovať. No a ešte som trošku bol v nedri aj s pigmenami útočiť. No nič, ideme na to. No, tak počkáme. Už ma to bere? A zase som vylovil toto lilipad. Už ma bere? Jo. A prečo vlastne teraz lovím ryby? Je to kvôli tomu, že v predošlých častiach som ešte som si opravoval armor. V predošlých častiach som našiel tam tým smerom niekde tú podvodnú čulilinu a potrebujem tento pullfish a aby som proste pufferfish, tak to je tá nafúkovacia ryba, proste aby som mohol dýchať pod vodou, ale ešte budeme potrebovať ísť do nedru, nájsť pevnosť a zlabiť blaza. No. Možno, že už pôjde ryba? Možno. Takže preto vlastne teraz sa rybárčim. A už nám ide. No, klasická ryba. Tak, už nám ide. No, už nám ide. A toho salona, toho proste Marleyho. Clownfish. Už nám ide ďalšia. Klasická. Už nám to ide. Salmona. Už nám ide, mohlo by to byť sedlo. To neviem, že či máme, ale možno, že hej. No a rozmýšľal som ešte nad jednou vecou a to je to, že si nakopem hlinu, nejaké veci a proste by som sa presťahoval do nedru. No a čo som získal z toho kvarcu, tie skúsenosti, tak to som si vlastne vyplitval na oprave tých vecí. Jo, a ja si zoberiem teda toto. Zoberiem si... Toto si tu odložím. Toto si dám sem. Nie sem. Sem. Aha, to už nemám kde dávať. No mám, ale proste tak, čiže toto si takto tuto odložím. Zoberiem si so sebou žrádlo. Budem potrebovať zase viacej šípov. Pierka nemám, čiže si nemôžem vyrobiť. Toto potrebujem, prúd odložím, zapalovač pre istotu si za sebou zoberiem. Potom potrebujem, drevo mám, stone potrebujem, takto, to by nám malo stačiť, plus minus. OK, ešte nejaké torčky by to chcelo, čiže sticky. Poďte sem. Toto a toto, z tohto si urobím sticky.
A pozriem sa aj na uhlie, že ako sme na to s uhlím. A celkom dobre. Takto 9 blokov, neviem, že koľko to dá. Stack aj 17, OK. Stack si zoberiem. A za to sem dám. OK, takže čup a čup. To je zase moc storčiek a toto si sem rozdelím a dám to sem. Pozriem sa, že či mi vyrástli kravy. Jop. Čiže ideme spať. OK. Ideme ich rozmnožiť a potom ich zabijem. Kde sú? Toto potrebujem. A poďte ku mne. Možno, že si nám zberám aj 30 s týmto. A poďte ešte dve. OK. A zase zabíjačka. Ale s týmto si určite zbieram. Čiže o jedlo nebudem mať. O jedlo budem mať postarané určite. O to sa nemusím báť. S tou mojou Sharpness 5 to je úplne úžasné. Tak. No, hneď to je lepšie. Tak sa zdá, že ste niečo zdedili po rodičoch, že tady to vychádzam, čiže smola. Ale je mi ich ľúto, že takouto tragickou smrťou musia zomrieť. No ok, sem to nemôžem dať, čiže koža. A toto. Takto. Ja, toto si sem určite dám. Tak by mi mohol stačiť. Počkaj, vlastne, ak nájdeme Nether Fortress. OK, tak len tie šípy. Tu máme jeden šíp. Ale silk touch si tam nezoberem, či? Koľko stojí, že vás spojím? Je tu. Toto v našej kovadline. 11, OK. Nechcem o neho prísť. OK, tak mali by sme mať všetko. Takže hola hodové nedru. Tak som už pri portáli. A ideme tam. Takto. OK. A ako som si toto vlastne obišiel? Išiel som vlastne nejak takto. Tam som sa prekopal. A tu mám ešte zvyšný netherrack. Čo som si tu kopal? A vlastne tady to som prešiel tam a tam som vlastne aj fightil. OK, ale ja si teraz urobím toto. Počkaj, čo som chcel si urobiť?
toto určite. Nechcem riskovať, že by ma tu gás zabil s tým, že by som tu nemal tento stone. A urobím si rovno 2 vrstvy. Takto. Tak, a teraz ak ma zhodí gás, tak ma porazí. Tak, určite si sem potom dám zábradlie. To je samozrejmosť. OK, takže si ešte potom dojdem pod stone. Ešte jedno. OK. Šup. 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 Tam nemôžem dať torčku. Šup. Šup. Ale čo, nemusím mať to stone. OK, a ktorým smerom sa vydáme? Skúsim toto. To je options. Video settings a toto si dáme na 16. What? Tak práve vidíte tancovanie. Ale jedno viem teda, že pred nami je Nether Fortress. To neviem čo je. Skúsime si to dať teraz na 11 čankov. Toto neviem čo je. Toto nie. Čo sa mi to stalo s tým? No nič. Takto. Ja to som ešte zabíjal pigmeny. Ani sa to nezdá, už nahrávame 10 minút. Poď sem. Tak. OK, ideme smerom sem. Niečo tu počujem Ghasta. Teraz nebudem do nich začínať. Ako predtým. Pozrieme sa niekde sem. Podľa toho bugu viem, že toto niekde je.
Nether Fortress. Ježiči, sliepka. OK. Tak skúsime ísť sem. A pozrieme sa sem. Jo! Máme ju. Vďaka tomu bugu. Ježiši, tam je tých vidrbosov. No, vidrbosov, vidrov. Ja viem, tak to by som to nemal robiť. Takto plus minus. Dúfam, že nás nezhodia do lávy. Lebo potom by ma porazilo. Počkať, ale my nemôžeme potom v nedri spať. OK, riskujem to. Jo. Ne! No skáp! Fuj. Žiadna hlava? Nie. Že vraj do hlavy. No nič, máme iba cobblestoneový meč, čiže šup. Počkať. Jo, tu máme truhlu. A nie toto. A truhlu si zoberiem. S dovolením. Chcelo by to dneska Blaze Rod. Čiže to bude dlhší diel. Možno to budú aj netherwarty. Ale počujem tu niekde blazov. Jo, tu máme blaza. Jo, máme. Kde ešte? Tam sú asi niekde. Ale toto viem, že je vidro. Nič. A ďalšia cesta. Železo a zlato. Čiže nič moc. Jo, máme netherwarty, ale počkať. Idem sa pozrieť najprv sem. Jo, tu máme tiež, čiže tuto som zatiaľ nebol. Čiže takto. A zoberieme si túto netherwarty. Čiže na površne by sme to mali. Aha. Máme ďalšie 3. Zlato, nejaké zlaté brnenie. Tu dáme potom nejakú ďalšia. 3 dia, dobré. Zapalovače. Ale už to nemám kde dávať. Čiže bude sa vyhádzovať potom to. OK, takže tuto nič není. Čiže takto. OK, takže toto niečo vyhľadžeme. Toto. Nie, tie kosti treba. Čiže toto. To si nechám.
Toto si môžem dať takto. Toto môžem vyhodiť. A to je vlastne všetko, čo môžem teraz vyhodiť. Túto lávu zastávam. Počkať, ale... Skade som teraz prišiel. Stade to. OK. Takže prejdeme najprv toto. Čiže takto. Aha. OK. To je križovatka, no poď. OK, takže zase nič, že toto vyhodíme. Tam je glowstone a tam je blaze. OK. A ja mám silk touch na tomto, dobre. To je to akože iba tak málo. No nič, čiže tuto nie je nič. Čiže ideme sa sem pozrieť. OK, takže tuto na teba nič. No a tuto je to asi vonku. Jo, toto to ide do ďalšieho poschodia. Aha. OK. Fú, toho tu ale je. Niekde tu počujem skeletona. Pozrieme sa sem. Ja tu toto je slepé, či? Ja ale viem, že tady to niekde je. Fú, ešte, že som držal ten shift. Takže toto bude otvorené. OK. A ideme sa pozrieť sem. No tuto to končí. Či? Pozrieme sa ešte ďalej. Jo, toto to končí.